Volám sa Julius, pochádzam z Prešova, hlavne z muzikantskej rodiny. Naši dedovia, otcovia, muzikanti boli po maminej, po otcovej strane. A hlavne boli muzikanti cymbalové muziky, tradičnej hudby. Tu hrali na husliach, cymbal, akordeón, violy, basy. Pochádzam z Prešova. Aj naši starí rodičia pochádzali z Prešova, že žili v Prešove. No a keď sme boli mali deti, tak sme vyrastávali v tej muzike. Nám hrali naši detkovia, otcovia, že stále počúvali tú muziku. Tak som vyrastal. A nakoniec, ak som nastúpil do školy, ma zaujímal veľmi cymbal, lebo detko hral na cymbal. No a keďže otec hral saxofón, klarinet, tak začal ma učiť na klarinet ako detsko, 7-8 ročné. A neveľmi ma to tak bralo, stále ma ťahlo len ku cymbalu, od malička. Potom skúšali mi aj husle, že nechceli taký veľký nástroj pre mňa. Ale mňa aj tak nebavilo, že proste len ten cymbal. No tak sa rozhodli, že mi kúpia cymbal. Som nastúpil do školy a som začal sa učiť. Najprv také rómske pesničky, tradičné. Potom noty som sa naučil, samozrejme som musel sa naučiť, keď som chcel chodiť do školy. A roky išli, jeden rok, druhý, tretí. Som absolvoval už aj také súťaže cymbalové. Potom založili detský folklórny súbor Šary Šanček v Prešove, kde som tam hral cymbal. Boli sme tam 4 Rómovia z rodiny, bratranci, striko, čo sme boli základ ako cymbalista, huslista, basista a violista. Kde sme tvorili ten základ tej kapely, no toho súboru. A ostatní boli nerómovia, že všetci. Tak sme pôsobili tam do tých 14 rokov. Potom, keď sme nastúpili už na iné školy, No a ja od tých 15 potom som nastúpil ako profesionálne do ukrajinského divadla, ako cymbalista tiež. Ma tam vzali. Takto, že striko odišiel z Tamade, išiel do Čech. A nemali cymbalistu, tak som musel ako mestoinier. A samozrejme, že konkurs, všetko som musel vyrobiť, či poznám noty. Tak zobrali ma, som hral, noty som čítal. A čo ešte vám poviem o mojej histórii, tak potom prišla vojna. Na vojnu som musel nastúpiť taktiež do súboru, Janošik, Rozvolenie, že tiež som tam bol cymbalista. I rok som bol na vojne, som sa vrátil z vojny, prišla manželka, deti prišli pomaly. No a som začal potom prvého syna tiež motivovať, že som dal husle do ruky. Tak on sa chytil na husle, ostal na husle aj doteraz. Aj vyštudoval, má aj vysokú školu, skončenú bakalára. Učí na konzervatórium husle, ale keďže máme rodinnú kapelu, Juicy Band, že som vedúci tej kapely, no, tak som musel poriešiť nejak tak, že rozdeliť, keď treba obsadiť violu, tak som mi dali Kristiána na violu, sa naučil, teraz perfektne hraje. Málo čo teraz sú takí violisti, jak on, čože som prekvapený a šťastný. A takisto mladšieho stredného syna som dal na cymbal, akože by išlo v mojej kuliajach, že by sa nezanikol ten cymbal. Tiež tak vyštudoval, skončil školy, tiež robí teraz v Banskej Bystrici akadémiu cymbal, už druhý ročník, čo som tiež šťastný, že ich to baví a v kapele nám hraje basu,
to je šikovný, bo tiež ho baví, aj basa. No ale ovláda aj, klavír ovláda. No aj nakoniec prišiel najmenší, Samuel, ktorý on vyrastal tiež od 3 rokov, už zobral husličky do ruky a ťahal a s nami sme už traja hrali, ako doma kapela, nie kapela, tak s deťmi. Som motivoval, učil pesničky také, sme skúšali rómske, maďarské, slovenské, aj z noty sme cvičili spolu. A on s nami to vyrastával a to všetko do neho teraz prišlo, že sme prekvapení. Nastúpil do školy, som ho prihlásil do školy. No, taká vec sa nám stala, že skúšali tam ako na primačky, kľapkanie, taký rytmus. No a riaditeľ ho skúšal, pán Kakaštík, tak nie on jemu dával, ale Samko jeho skúšal, takže sme boli hotoví z toho. Celá tam miesto sa smiala, nie? A nie, prijali ho, nie? Ešte nevedel, ani písať nevedel, čítať sa naučil. No a potom ten rok sme boli prekvapení, že tak mu ide, aj mal dobrú učiteľku, to je základ, že dobrá učiteľka ho mala pod rukou. Prvý ročný začal také koncerty, mal jeden, druhý koncert sa naučil. Po súťažiach sme s ním chodívali, ja s manželkou stále doprovod, musíme byť s ním aj doteraz, lebo proste my bez neho ťažko, tak sme naučení od malička. A dokončil školu, umeleckú školu, teraz nastupuje na konzervatórium do Košíc, čo sme veľmi šťastní, že už nastupuje do školy na konzervatórium. Čo až si žiadali ho, učiteľia nám volali, písali, že či ozaj nastupuje, že ku komu, ja chcem ho, dajte ku mne ho, toto je. No, tak si vyberie sám, kde chce. To je, na neho je to. Tak si vybral jedného profesora, čo je špičkový. No a dúfam, že z neho spraví ešte, čo teraz Samko vie, že ešte bude ešte lepšie, no tak uvidíme. To je v vojenčine. Som nastúpil na vojenskú základnú službu a tam bol vojenský súbor, vojenský umelecký súbor. Tam, proste tancovali, spievali a cymbalovka musí byť tam, orchester. A tam sa stredali, po roku odchádzali do civilu a prišli noví, trebalo obsadiť. Keď bol cymbalista, sme boli dvaja cymbalisti, proste. No a keď boli huslisti, boli traja huslisti. Kontraba sme nemali, sme museli jedného zobrať, čo bol na inej rote. Sme ho stiahli, ovládal bas-gitáru a sme ho naučili na veľkú bas, na kontrabas. Že by sme mali zaplnené ten súbor, kapela. Za to tam cymbalovka bola, lebo je tam súbor, vojenský umelecký súbor fungoval. Niekedy bol aj Slovkoncert, čiže bola agentúra, že nás posielali, dajme tomu, do Tatier na 3 mesiace pôjdete si zahrať úplne s cudzíma muzikantmi. Čiže sme sa nepoznali, sme sa stretli tam, kde na to miesto, ale sme pracovali, proste. No a v Prešove sme hrali, tiež bola taká reštauráčka, čo tam fungovala rómska kapela. V Košiciach, na Dergove bola kolíba, tiež takisto sme tam cudzíma sa stretli. No a nakoniec to tak došlo, že mňa už to nebavilo. Jak mi už moji chlapci vyrasli, hovorím, skúsime to dať dokopy, ako si založiť zvláštnu kapelu, že ak to bude fungovať. No a začalo to tak, že sme začali prvé vystúpenie, dá sa povedať, u vás v knižnici, čo si pamätám, Samko bol, neviem koľko mali rokov, a už tam nám začal hrať 3-4 pesničky na husle s nami. No a tak to išlo postupne. Už sme videli, že dá sa, sme sa nebali, už sme dávali už ďalšie pesničky, ďalej nás pozývali na také vystúpenia, festivaly. V Prešove sa konal každý rok rómsky festival, čiže tam každý rok sme boli pozvaní ako kapela Juicy Band.
Máme aj už CD-čko natočené spolu, prvé. Odvozli boli dobre, sme museli až posielať CD-čka až do USA, od nás žiadali. Takže sme boli prekvapení, že taký záujem je o to, o našu hudbu. A sme pozvaní teraz, máme dosť také festivály, hlavne festivály nás pozývajú, Romovia, aj neromovia. Tak uvidíme, že chceme ďalej sa rozvíjať s tou našou hudbou. U nás funguje to takto, že väčšinou aj ja pripomeniem im staršie melódie rómske, čo ma napadne. To aj kedy človek už zabudne na to, ale stále dostávam také myšlienky, že ma napadne nejaká stará melódia. Skúsim im ukázať, alebo niekde vynájdeme tú melódiu, že by každý si vypočul, keď sa dá ešte vynájsť. No ale potom väčšinou také aj nové, aj vlastné máme, aj už vlastnú skladbu máme natočenú. Aj na klipe máme, čo sme si sami spravili. Ako sámku, no väčšinou, že tak aj vymýšľa si dáva nejaké aranžmány. Poskladáme to, skúsime, jak to znieje, keď sa nám zapáči, necháme to, keď nie, zmeníme, dačo upravíme. Ale väčšinou tie staré rómske melódie, aj z Maďarska, sú veľmi pekné melódie maďarské, také zaujímavé, melodické. Čiže to ťahá nás k tomu. No, tak môj cymbal pochádza z Rumunska. Je to rumunský výrobca, aj má svoju značku. A som sa dostal k tomu, sme cestovali do Anglicka na jednu akciu, nemenovanú. A keďže máme tam kontakty aj v Logicku, známi muzikanti, tak sme sa dohodli, že nemusím z Prešova nosiť takú ďalku cymbal, že oni nám zapožičajú z Tamade, zoberieme. No proste sa mi zapáčil, dobrý zvuk, všetko je v dobrom stave. Tak po ceste naspäť som ho zobral, odkúpil to a som donesli do Prešova na Slovensko. Tak sa dostal ku mne, z Logicka, ale výrobca je z Rumunska. No a máme ešte ďalšie cymbaly z Maďarska pôvodom, čiže nemáme len ten jeden, máme ešte viacej. Bo aj keď syn študuje na cymbal, teraz si kúpil nový na objednávku z Maďarska, že by mal kvalitný nástroj, takže máme viacej toho. Samozrejme, od začiatku treba to cvičiť, naučiť sa, tak jak každý nástroj, ovládať celý nástroj. Keď si ruky už zvyknuté, už prakticky už nie je problém, vie kde, jak to rozkladať. Keby na klavíri prstoklad sa musí naučiť, takisto, že kde to má dať, tie klapky, jak každý nástroj má svoje a to takisto cymbal funguje, že poprvé musí sa naučiť ten prstoklad, paličkovanie. A tak to nie je problém. Ja to vnímam tak, túto cymbalovú hudbu, že teraz tá rómska cymbalová muzika tradičná, že málo kto chce to ďalej pokračovať, že to pomaly zaniká, ale som prekvapený, že nerómske cymbalové muziky, že fungujú na každej oslave, každý týždeň, lebo chodím aj s takýma nerómami, a skoro každú sobotu hráme svadbu nerómsku. A tam je podmienka len cymbalovka, tam hrajú. Takže som prekvapený, že nerómovia sa venujú tomu, že ide, pokračuje to. Ešte teraz to rozšírili to, že nechcú také, jak sa povie, baterky, alebo radšej si zoberú cymbalovky. No a u nás, u Rómov, tak sú, volajú nás, keď sú aj 3 kapely na jednej oslave, chcú aj také niečo do uška zahrať, husličky, cymbal. Tak sme pozvaní, teraz to trošku lepšie, jak bolo minulé, pred 2 rokmi. Ale to tak ide pomaly, no.
Tak kedy, čo naši prarodičia, tak nebola oslava, že by nevolali, hej, cymbalovku, alebo nemusel byť cymbal, husle, bása, viola, hej. Cigáni, poďte nám hrať. Aj u bielých chodili, hej. Tak kedy tam neboli také kapely. Len husle, cymbal. No samozrejme, že viem. Keď sme Rómovia, tak musíme vedieť. Len už naša mladá generácia už väčšinou po slovensky rozpráva, doma. Sa nerozprávame po rómsky, s ním mal po slovensky. Ale rozumia, ja rozprávam, manželka rozpráva, moji rodičia rozprávajú, prarodičia tiež rozprávali, čiže... Som spomínal už, že máme plány teraz, najbližšie ideme robiť druhé CDčko a stále fungovať tak v takej zostave, ešte rozširujeme zostavu. Máme, hej, už rozšírenú kapelu a fungovať po rôznych akciách, ako hlavne len tie festivály nás zaujímajú, lebo tam sa človek ukáže na javisku. Lepšie ľudia ich vnímajú, hej, ako nás vnímajú, keď sme na javisku, jak je oslave, že tam sa udojera, zaspievať, zatancovať, tak pre nás lepšie festival zahrať. No a máme toho dosť teraz, také pozvanie, že sme radi, no, že nás ľudia teraz začali vnímať a že chcú počúvať našu hudbu. Meg romane sephenav, mere romenge, pre Slováčikov, la štati, cudzina. Riko amen šunol, Ceprin Jairolamen, ta sam igen spokojna, miste pesunas. Ja men sunnen kamen, palikerastumen.